Ľudia, raz tak z Eržu ležíme v posteli, no my sebe tam rozumíme. Ja chrápem, ona hlucha. A narazše z druhej chyži ozve: Ocec! Reku, co je? Donež mi vody. Teraz na polnoc. Táto dakedy mne treba. Bude ticho. Neprešla pol minúta. Ocec! Reku, co zaš? Donež mi vody. Buď ticho, bo prídem a si tak na papuľu naštriľam, že me nezabudneš. Neprešla pol minúta. Ocec! Reku, co zaš? Keď mi prídeš naštriľaš na papuľu, donež vody. Ľudia, dobre, co vám mám o nej hutorec? Hnežka každý na svadobnú cestu ide do Paríža, na Bermudy, Havaj, do Grécka, do Španielska. My sme išli do zoologickej záhrady. Ľudia, ideme kolo opicoch, perša na ňu plúvla. A ja sebe tak hutorím, Bože, medzi svojima ja nepoznajú. Jednoho krásnoho dňa mi hutorí: Ander, budeš me učiť chodiť na motore. Bože. A ja dúmal, že dožijem vysokého veku. Tebe učiť na motore to jak slona na hušľo. Reku, íď do garáža popať, aspoň jak motor vyžíram. Ľudia naraz z garáža rev. Co to je? Bežím dolu. Ander, dach to nám ukrad volant. Eržo, ty šedíš na zadným šedadle. Ľudia, vyleceme z dvora, sú šedy na slupoch vyšeli. Erža rúbala. Ja jej paku prepnul, mne vlasy stavali. A naraz hutorí: Anderku, čom to tí ľudia pred nami ucekajú? Reku, oni prestanú len poz dolu z chodníka, reku, dostal. Na šestce na trecej ulici pumpa bola. Ona dumala, že obchod skočila na brzdy. Za nami ľudia 4 policajné vozy. Ja znervoznený vyjdem z motora, zakúrim a policajt na mne zreve: Zahoďte tú cigaretu! Ľudia, ja zašmaril. On už nedohutoril. Tam, kde bola pumpa, ostala jama. Erža mesto šalu mala na karku zvere. Prišli sme na súd a Erža na mne zreve: Ty si najväčšie hovedo na Švece! A sudca hutorí: Pozor, pani, ešte som tu ja. Jak buchla po stole na polibul, ešte aj tam sme zarobili. Ľudia, prídeme domu, ona nabitá energiu išla do kúpeľni. Ja s jazykom mohol topánky šnurovať. A na to príde sušiť. No reku, ešte tyši mi chybel. Reku, co chceš? Ander, nemáš daco od kašľu? No dám ci, co Erža bere. Erža vylecela z kuchyni. Co chcel sušiť? Reku, jak co chcel? Daco od kašľu. Ja dumala, že penieži. A co si mu dal? No co ty bereš? Ošalel si. Však to na preháňanie. Reku, no a? Popaď. Tam stojí pri slupe a jak še bojí zakašľať. Dobre, bez Eržy som stracený. Ona furt toto trepe. Co ste, chlopí, poznáce? Ze som mala oči, že som še za tebe vydala. Šalená ja bula, že som še vydala. Bezo mne by bol či stracený. Stal by si jak kúl v ploce. Poznáce to. A ona strašne šporovná. Prídeme do Prahy a ešte len vyskočila z vagona a už mi vyšvetľuje: Ander, tu sme neprišli koruny na bruhmiňac. Najmä lacno a vitamínne. Za 7 koruny. Jogurt a kiflik.
Ľudia, ja vyjdem zo sklepu a mne už vitamíny ulapili. A Praha nehriňová. Tam človek nemá do šancu skočiť. Ešte dobre, že to majú na každým rohu. Ľudia, ja odtedy Prahu poznám len spod chodov. A večer taký bledý šedzím v parku a utorím Eržo, ty mocno šporovna. Za 6 koruny sme še najedli, ale 50 som minul na záchody. Aspoň do dajakého hotela poďme. Ľudia, dala še prehútorec, taký štvorposchodový hotel, každý podniká, ja še pýtam na cenu a on mi utorí striku na perším štoku 400 korun, na druhým 350, na trecím 300, na štvrtým 250. Erža len tak na mne kývla. Ideme head a on na nás kričí, čo, vidí sa vám vysoká cena? Nie, nízky hotel. Ľudia, ja len čekal dajaký štešlivý deň a konečne prišiel. Erža vám išla do kúpeľoch, ja vám prídem z roboty, kufre na pol ulici, reku, ošalelaši. Ty ideš na 3 týždne či na veky? Zavolal som kamión, do jednoho vagóna som naložil Eržu, do druhého kufre, vagóny len tak klekli, ona vám sahne oblak a hovorí, Ander, som zvedavá, jak še budeš teraz sám stravovať. Ha! To tá pravá kuchárka še ozvala, co je aj čaj pri hori. Mne modernomu chlopoj poví, jak ja še budem sám stravovať. Ľudia, ja námatkovo otvoril kuchárskú knižku, palacínky. Ľudia, ja takú chuť na nich dostal, ja to naštudoval, za 5 hodiny som spravil 4. Berem príbor do ruky, naraz vám príde ten pažravý Piťo, Ander, palacínky, pa, bolo po nich. Ja lačný jak veľ. Mne dobre neporažilo. Ľudia s týma špinavýma ručiskami. Ja ho dármo vychovávam. Minule vám šedzíme v reštaurácii, ja príbor v ruke, on rízek v ruke. A ja mu tak šepocem pišta s nožom. A on skočil spoza stola. Koho, Ander? Ľudia, on toté palacínky nejít. On ich žral. A ja od zlosti len robil. Ander, ja už nevládzem, no tá teraz mám prax, teraz budeš jes. Ander, ja nevládzem, budeš jes. Ander, ja nevládzem, budeš jes. Ander, pýtam sa, ešte 2. A jak Ježid reku, najčiše pišta. Joj, Ander, poslednú mám v zuboch a na peršej už šedzím. Ľudia, ja znam, teraz mi položíte chlapi otázku, jaká je vlastne najlepšia žena? Češko povedzec. Ono, keď zoberece učiteľku, tá celý život sluchace, zopakuj to. Zopakuj to. A z rokmi še Češko odpoveda. Doktorka hutorí, ďalší prosím. Ďalší prosím. Najlepší je poľnohospodárka. Tá, tá hutorí, netrapše starý príde, brigáda urobí.